Ak plánujete jarnú dietu alebo očistu, tohto roku ju môžete nahradiť zážitkom. Zážitková gastronómia sa netýka už len reštaurácií a samotného jedla, ale najmä okolností, za ktorých potravu konzumujeme. A tie, čím sú bizarnejšie, tým lepšie. Napríklad stačí zhasnúť svetlo. Vedci dokázali, že po tme toho zjeme oveľa menej. Začína sa ďalšie marcové vydanie našej relácie. Pekný večer. Začneme ako vždy novinkou. Pamätáte sa ešte na logomániu, na časy, keď sa na oblečenie na viditeľné miesto našívali logá známych značiek? 80. roky z dnešného pohľadu boli možno gíčom, ale tiež prvým pokusom o individualitu v móde. No a práve individualita je dôvod, prečo sa logá na tričkách a nápisy znova vracajú späť. Módy je veľa, podobá sa ako vajce vajcu a tak ju treba označiť alebo aspoň popísať. Až do objavenia trička nemali ľudia žiaden odev, ktorý by si zdobili nápismi. Nápad vznikol v 70. rokoch. Vynaliezaví americkí producenti začali tlačiť tričká s menami spevákov a skupín, ktoré predávali na koncertoch, a to už bol iba krok, aby sa z nich stal lacný reklamný predmet. V 90. rokoch ľudia vymenili rockové koncerty za prechádzky v obchodných centrách a svoju identitu dokumentovali logami módnych značiek. Masová posadnutosť nápismi ovplyvnila aj prominentné módne domy. Začali produkovať jednoduché tričká s logom a nimi doplňali luxusné kolekcie. Podobný experiment zišiel na slávnej návrhárke Diane von Furstenberg, ktorá pre Vogue's Fashion Night Out 2011 vytvorila limitovanú edíciu trička s logom a sama ho odprezentovala. Motívy na tričkách symbolizujú kultúrne a sociálne ovzdušie doby. Z obyčajného bavlneného trička sa vyklul symbol individuality. Funkciou loga už nie je len propagovať značku, ale byť vyznávačom svojho vlastného životného štýlu. Už v roku 1989 ako jedna z prvých vytvorila difúzne kolekcie Donna Karan. Dva svety spojila aj v najnovšej kolekcii na jar 2014. Luxusnú dizajnerskú estetiku a slobodu ulice. Jej tvárou je britská speváčka Rita Ora. Nejde tu len o tričká. Aj džínsy a džínsové bundy sú plné nášiviek, ako vytiahnuté zo skrine 80. rokov. A stále akoby ich nebolo dosť. Ironizujúce modely módneho domu Moschino, ktorý sa inšpiroval farbami a symbolmi známeho fast foodu, dokazujú, že logománia povýšila na logokultúru. Fenomén reklamného loga mal odjakživa blízko ku gíču, takže bolo len otázkou času, kedy sa z neho stane módne umenie. Túto jar sa nalogujte ako sa len dá. Kto vie dokedy. Na koľko spôsobov sa dajú nosiť obväzové šaty? Pri pohľade na kolekciu Maxa Azriu máte pocit, že je to nekonečno. Návrhár prišiel s viacerými novinkami, ako geometrické kovové lemovanie, perie alebo podveskové pásy, vďaka ktorým vyzerali modelky akoby uväznené v malých klietkach. Vo veľkej miere sa v kolekcii Hervé Leger na jeseň-zimu 2014 objavila aj kožušina. V prvom rade uvidíte nádhernú ženu, veľmi sofistikovanú, zameranú na detaily. Krása tejto kolekcie spočíva v tom, že má mnoho tvárí. Vidíte šaty rôznych dĺžok, krátke, po kolena, ale aj dlhé. Rôzne vzory aj kombinovanie látok. Je to teda niečo celkom nové. Z farieb dominovala čierna, ale objavila sa aj koralová a farba šampaň. Chceli sme vyvolať dojem, že doba robotov je už tu. Naše modelky sú niečo ako avatarmi budúcnosti. Vidíte to aj na spracovaní šiat. Niektoré vyzerajú ako laserový sken. Zaujímavé boli aj skladané šaty, ktoré však namiesto skladov tvorili nastrihané prúžky. Kým naši prapredkovia žili v dobe kamennej a bronzovej, my žijeme v dobe mediálnej. Média sa označujú za 7. veľmoc a ich sila je bezkonkurenčná. Zasahuje už aj do takej oblasti, ako je ženská krása. V súťaži Miss Universe už neodmysliteľne patrí aj titul Miss Média. Čím očarila novinárov jeho tohtoročná držiteľka? Na to sa teraz pozrime.
najstarší vedľajší titul súťaže, o ktorom rozhodujú zástupcovia médií, získala Simona Kolárová. Finalistka s číslom 4 zaujala už aj na benefičnom večierku, kde sa dievčatá predstavili a tak sa pred samotným finále stala horúcou favoritkou na zisk titulu Miss Universe Slovenskej republiky. Ani by som nepovedala, to vôbec nemusí nič znamenať. Jednoducho to záleží na porote, už ako sa ona rozhodne. Uvidíme. Tak toto teda videla Simona, no z titulu neskrývala radosť. Je to úžasný pocit, strašne si to užívam, úplne super. Teším sa z toho. Finálová 12 má za sebou týždne príprav. Každá z nich sa pritom zameriavala na niečo iné. Zdokonalila som sa určite v chôdzi a odprezentovaní samej seba. To určite. To hlavné. To vstávanie a to, že non-stop máme harmonogram plný. Nemáme ani chvíľočku času, ani po obede si oddychnúť. Proste vôbec. Akurát na izbu sa prezliesť a pokračujeme v harmonograme. Získali sme veľmi veľa skúseností, takisto aj ako tancom sme sa zdokonalili a takisto aj distribuovaným správaním a možno chôdzou. To bolo najzložitejšie, na čo ste sa museli najviac sústrediť? Na výraz tváre, na usmievanie sa, byť milá a chôdza, tiež sa nepotknúť. Ja si myslím, že úplne všetko, lebo však, aby sme mohli niekde ísť, musíme sa vedieť vyjadrovať, musíme pekne sa usmievať, musíme pekne chodiť, takže je tam veľa tých aspektov a musíme samozrejme prísť aj niekde na čas, takže aj ten čas je dôležitý, takže aj tá zodpovednosť. Ja nie som zrovna ten tanečný typ, tak som sa musela sústrediť a učiť sa všetky tie tance viac ako možno ostatné, ktoré sú niektoré tanečníčky tam z tých bab, tak bolo to pre mňa asi najťažšie. Čo dalo možno najviac zabrať, alebo na čom bolo treba najviac pracovať, aby naozaj na tom finále zahviezdili, ako sa patrí? Možno také do života, taká presnosť, profesionalita, to znamená, keď sa na niečom dohodneme, v momente komunikovať, reagovať, odpovedať na maily, byť všade na čas, ako to sú pre mňa také priority, na ktoré ja veľmi sa pozerám a vyberám kočku takú, ktorá fakt na tom svetovom finále nebude robiť hanbu Slovenska, pretože cez novú Miss Universe to je vlastne taká vizitka Slovenska, že aké u nás žijú mladé ženy. Každoročne na víťazku Miss Universe Slovenskej republiky čaká mnoho zaujímavých cien. Jednou z nich je určite aj nové auto. Je to auto, ktoré ladí s mladou dušou a športovým razením, čo nám tak nejak sedelo k dievčatám, akých kráse. Pokiaľ som ich počúval, tak väčšina z nich spomínala nejaký šport v svojom živote, takže verím, že vyhrá tá najšportovejšia a že si to užije. V finále tohtoročnej Miss Universe Slovenskej republiky majú už dievčatá za sebou a s víťazkami vás zoznámime v ďalšom showbize. Dnes sa však ešte pozrieme do zákulisia. Mali sme totiž exkluzívnu možnosť nahliadnúť tam a zblízka sa pozrieť na prípravy, výber šiat či fotografovanie. Novým trendom je prezeranie starých fotografií. Spomienky podľa odborníkov podporujú citový život človeka a stimulujú jeho duševnú rovnováhu. Fotografka Irina Werning, ktorá podľahla čaru starých albumov, vytvorila unikátny experiment pomocou starých snímok a získala zaňho svetové ocenenie. Dokázala totiž nielen oživiť spomienky, ale doslova vrátiť čas. I love the passing of time. Irina Werning pochádza z Argentíny a fotografovaniu sa venuje od študentských čias, keď okrem ekonómie a histórie navštevovala semináre žurnalistickej fotografie. Viac ako súčasný život ju fascinuje svet starých fotografií. Dokonca ak je u niekoho na návšteve, tak prvé, čo ju zaujíma, sú staré albumy. V projekte Back to the Future začala pozývať ľudí, aby sa vrátili do svojej budúcnosti, teda aby znovu objavili a prežili svoje detstvo. Stačilo prísť s fotografiou. Potom spolu vytvorili takú istú kulisu, miesto aj rekvizity a oblečenie, aby súčasná fotografia mala rovnakú kompozíciu aj aktérov ako tá stará. A experiment sa stal senzáciou internetu. Potom, čo v roku 2012 Irina vyhrala prvú cenu Sony World Photography Awards v kategórii portrétovanie, rozhodla sa v projekte pokračovať tematicky. Momentálne potrebuje ľudí z LA, ktorí majú fotku pri chodníku slávy, z New Yorku, ktorí majú fotku so sochou slobody, z Paríža pri Eiffelovej veži, z Berlína pri Berlínskom múre. V jej zbierke je aj známy tenista Rafael Nadal, či špeciálne fotky z 20. výročia Disneylandu v Paríži. Čo poviete, ako by sa zastavil čas?
Londýnska Tate Modern Gallery sa stala dejiskom výnimočnej prehliadky. Svoju kolekciu na jeseň-zimu 2014 tam predstavila značka Topshop. Kolekciu otvorila modelka oblečená v dlhom modrom kabáte v nadrozmernej veľkosti a v takomto duchu sa niesla celá ich show. Topánky, nohavice, tašky a čižmy prevažne v sivej farbe doplňali žiarivejšie odtiene. Fanúšikom tejto značky je aj najznámejšia britská modelka Kate Moss. Tá prišla na prehliadku so svojou mladšou sestrou Lottie, ktorá je len na začiatku svojej modelingovej kariéry. Má totiž iba 16 rokov. Na nedostatok pozornosti sa však vďaka slávnej sestre nemôže sťažovať. Mladšia sestra Britney Spears, Jamie Lynn, odštartovala kariéru ako country speváčka. Nedávno prekvapila aj videoklipom k pesničke How Could I Want More. My last name is Spears. My sister is a huge pop star. Reakcie ľudí sú rôzne. Moja sestra je veľkou popovou hviezdou. Mnohí teda hneď zbystria pri mojom mene pozornosť. Mám vďaka tomu väčší pocit zodpovednosti. Prove that I love what I'm doing and make them believe in me. Jamie Lynn priviedol ku country hudbe jej otec. Aj keď sa sestra Britney vydala inou cestou, Jamie Lynn si vždy nechá od nej poradiť. Za sebou majú už aj spoluprácu na albume Britney Jean, kde si zaspievali duet. Jamie Lynn píše aj pesničky a dúfa, že so sestrou sa bude ich tvorba navzájom ovplyvňovať. Každá žena sa rada pozrie na dobre oblečeného muža. Základný vzorec úspechu znie byť štýlový, mať charizmu a módou vyjadriť svoje vlastné ja. Gala večer prestížnej módnej značky Marco Mirelli ukázal, že na Slovensku je už veľa mužov, ktorí toto umenie dokonalo ovládajú. Aj preto druhý rok udeľovali ocenenia najlepšie oblečení muži Slovenska. Organizátori večera, na ktorom sa predstavili najlepšie oblečení muži Slovenska za rok 2013, sa touto anketou snažia prizvukovať, že móda by mala byť súčasťou štýlu každého moderného muža. Snažíme sa budovať kultúru odievania na Slovensku, ale zároveň sa snažíme aj skrášľovať Slovensko. Tým, že niečo takéto vzniklo ako ocenenie v rámci pánskej módy, pánskeho oblekania štýlu, je to veľmi dôležité, aby sme neboli všetci uniformovaní a nepodobali sa na seba jak vajce k vajcu. Je to dôležité oceňovať takto pánov na Slovensku? Myslím si, že je veľmi dôležité naučiť pánov na Slovensku sa obliekať. Je to krása, keď chlap je veľmi pekne oblečený a tvorí mu to charizmu a že nám sa páčia dobré štýloví chlapi. A na Slovensku je toho dosť málo a dúfam, že tá cesta je správna. V mojej práci patrí aj pekne sa obliecť. Vždycky som sa snažil nebyť štandardným typom. Každý chlap sa cíti dobre v dobrom oblečení a ja nie som výnimka. Dobre sa obliekať je pre mňa možno prirovnanie aj tomu produkovať kvalitné a hodnotné produkty. To, čo človek sám vytvára, tak sa musí aj tým oblečením prezentovať. Čo to hovorí o tom chlapovi, keď je naozaj vkusne a dobre oblečený? Nič lepšie človek si nevie prijať ako stretnutie ako takého šarmantne oblečeného človeka. Samozrejme, že to obchodné stretnutie je úžasné v tom momente. Takže môže to byť aj motivácia v tom prípade? Určite, motivácia určite. Je to predovšetkým o tom, že či to osloví ženy a keď to osloví ženy a ženy to ocenia, tak je to určite dobré. Ako sa obliekajú muži na Slovensku a v Čechách, ktorí sú konzervatívnejší, ktorí sú odvážnejší podľa vás? Tak určitě muži se oblékají lépe v Čechách, ale my jsme konzervativnější než slovenští. Když to vezmu celkově, tak
Väčší srdce je u vás a u nás víc toho rozumu. Ak môžem porovnať slovenských mužov s českými mužmi, tak si myslím, že sme oveľa ďalej. V tej odvahe kombinovať farby, v tom chtíči chcieť vyzerať dobre. Nominovaní páni, ktorých bolo tohto roku 21, si postupne prevzali na pódiu svoje ocenenie. Lichotí mi to samozrejme ako chlapovi. Je to veľmi milé z hľadiska aj toho, že spolupracujem s profesionálmi a môžem na verejnosti vystupovať takým spôsobom, že som bol teraz náhodou aj nominovaný a ocenený. V závere večera prišli na pódium muži, ktorí získali v ankete o najlepšie oblečeného muža na Slovensku najviac hlasov a ocitli sa tak v prvej trojke. Čo to pre teba znamená dobre sa obliecť? Tak v prvom rade ja spolupracujem s multimiliardovou spoločnosťou, ktorá má jeden z najvyšších vôbec ratingov vo svete. A keďže ten 5,1 rating je, tak ja tiež ako obchodný partner potrebujem zodpovedne sa tomu aj obliekať. Víťazom tohto ročníka a zároveň inšpiráciou a motiváciou pre ďalších mužov na Slovensku sa stal pán Adrián Komora. Čo hovoríte na to, že máte doma najlepšie oblečeného muža Slovenska? Ja som veľmi šťastná, pretože môj manžel sa mi nesmierne páči vo všetkých tých oblekoch a nesmierne na ňom milujem aj to, že má takú neskutočnú schopnosť zladiť všetko do takých detailov. On to vie tak nosiť, že si ho každý všimne. Nominovaní a zároveň ocenení muži sú aj vďaka profesionálom, ktorí im dokážu poradiť, dôkazom toho, že kultúra odievania na Slovensku ide správnym smerom. Ceny sa udeľovali aj na televíznej pôde. Celeste Buckingham a Miroš Birka sú už druhý rok najobľúbenejší speváci. Rozhodli o tom diváci v ankete Osobnosť televíznej obrazovky za rok 2013. Na slávnostnom gala večere sa ako každý rok uviedla osobnosť aj do siene slávy. Tentoraz to bol herec a riaditeľ Bratislavského divadla Arena Juraj Kukura. Srdečne blahoželáme. Na jednej strane je to krásna vec, na druhej strane si uvedomíte, že vás ocenili za niečo, čo bolo a že s vami už eventuálne možno tak nepočítajú do budúcnosti. A ja ešte nie som tak ďaleko, aby som sa pozeral do minulosti. A musíte ísť ďalej, musíte sa udržať a musíte zase prísť s niečím novým a musíte znovu dokazovať, že ste to vy, aj keď ste úplne hore. A to je, myslím si, to nie je jednoduché. Novinkou diváckej ankety OTO 2013 bola kategória najobľúbenejšia skupina. Zvíťazili Fragile. Projekt s Richardom Müllerom nám pomohol sa trošičku dostať viac takto do povedomia. Dúfajme, že budeme v tom pokračovať. Tento rok ma to teší, pretože som bol taký aktívny v rámci nových vecí. Urobil som pesničku do filmu a to ide. Hereckým objavom sa stal Marcel Chlpík. Televízni diváci sa najradšej pozerajú na hercov Helenu Krajčiovú a Lukáša Latináka. Top je určite film. To si myslím, že pre každého herca. To, či sadne v tom filme postava na herca, či si herec porozumie s režisérom, či bude dostatočne ovládať tému, o ktorej hrajú a či sa ten film podarí, ako som hovoril o tom kolektívnom športe. To ešte stále neznamená, že ten DiCaprio dostane to Oscara, pretože v tom roku sa to môže podariť viacerým. Čiže to je... už tie nominácie sú veľkým ohodnotením. Mňa veľmi prekvapil počet hlasujúcich divákov. Naozaj bol tento rok enormný, okolo 400 000 to bolo úžasné, skvelé naozaj. Nás samozrejme teší úspech v tomto ročníku, 14. ročníku OTO, pretože sa do druhého kola, do top 7 dostali aj naši dvaja redaktori, Martin Linhardt a Martin Dušička, ktorý je dokonca regionálnym spravodajcom a bodovali sme aj s programom roka, trochu inak v SND za Adelou Banašovou. Veľmi si vážim, že ľudia prejavili priazeň programu, ktorý je v zásade jednoduchý, lebo tam sedím a rozprávam sa. Podľa mňa s ľuďmi, ktorí majú nejak čo povedať a sú trochu iní v tom, ako fungujú. Prišla iniciatíva z vašej televízie, že sa to páči a že to videli práve na YouTube a že by to chceli vysielať, tak sme si povedali, že super, ale určite sme nerátali s tým, že sa to bude vysielať a určite sme už vôbec nerátali s tým, že sa to ocitne tak vysoko v OTOvi. Keď
sa tam ocitlo moje meno, určite som bol akože maximálne prekvapený a nečakal som to. Keď som bol vo Vatikáne na konkláve, tak pápež František tam poskytol takú audienciu pre novinárov a povedal takú zaujímavú vec, že cirkev a média majú rovnakú úlohu. Tak to sme boli trochu takí zaskočení všetci, že akú. A povedal teda, že podľa neho by sme mali prinášať pravdu, krásu a dobro. A myslím si, že to platí. Ja sa teda o to snažím. Keďže robím tú justíciu, tak tej krásy a dobra je tam pomenej, tak aspoň tú pravdu. Peter Čambor, nominovaný v kategórii Najlepší športový komentátor, je od nového roka našim kolegom. Bolo to možno niečo nové. Zmení sa len štúdio, zmení sa kamera, možno čítacie zariadenie a tak ďalej, osvetľovači, réžia, ale v podstate ten systém roboty je rovnaký. V prvej sedmičke športových komentátorov sa pravidelne ocitá aj náš moderátor Dušan Gabáni, ktorý pred 2 rokmi na Otovi vstúpil do siene slávy. Je to vždy úžasná slávnosť a vždy je pekné, keď sa tu stretneme s kolegami, s ktorými sme začínali pred 40 rokmi, alebo aj viac, podaktori. Kedysi do baletného krúžku chodilo každé školopovinné dievča. V 90. rokoch sa mladé dámy chceli vyrovnať mužom a tak začali pestovať silové športy. Súčasný návrat baletu a znovu objavenie ladného pohybu nemá na svedomí nový ideál krásy, ale prekvapivo film. Už nemusíte boxovať do vreca, aby ste vyzerali dobre. Príjemná hudba, ktorá sprevádza hodiny baletu, lahodí ušiam a naučí zladiť pohyb každú ženu. Telo sa prebudí, pretiahne, svaly sa zahrejú a zvláčnia. Pri tomto cvičení sa aj skvele odreagujete. Fitness balet je totiž zameraný na odbúranie stresu. Nevyžaduje takú disciplínu ako klasický balet a viac než drinu prináša predovšetkým radosť. Ak vás pred cvičením trápila nejaká myšlienka, ktorá sa vám vkrádala do hlavy, určite na ňu počas cvičenia zabudnete. O novú popularitu baletu, doslova jeho módnu vlnu, sa zaslúžil americký film Čierna labuť v hlavnej úlohe s Natalie Portman. Baletka Mary Helen Bowers, ktorá Natalie pre film pripravovala, vytvorila postupy, ktoré v krátkom čase spevnia telo, vytvarujú ho a zoštíhlia. Dnes trénuje v baletnej sále aj Liv Tyler, Kirsten Dunst a modelka Helen Christensen či anielici z Victoria's Secret. Vydala aj DVD, podľa ktorého sa dá cvičiť doma. Fitness balet pre dospelých pripomína jogu s prvkami tanca. Nemusíte sa báť, že variácie nezvládnete, naopak sú oveľa pomalšie. Budete si pripadať ľahká ako pierko a odľahčíte tak aj svoju myseľ. Balet pôsobí elegantne, ale je to riadny spaľovač tukov, pričom zachováva ženskú krásu tela. A nemusíte sa báť ani baletných piškot, tancuje sa v balerínkach alebo mäkkých teniskách. Balet je jednoducho krásny a čo je ešte dôležitejšie, krásne je pri ňom nielen telo, ale aj tvár. Ľudské telá boli v centre záujmu počas prehliadky holandskej návrhárky Iris van Herpen v Paríži. Jej debut bol naozaj šokujúci. 3 modelky viseli v hranatých igelitových vreciach a dýchali len vďaka tenkým trubiciam. Niektorí diváci boli v rozpakoch. Modelky totiž pôsobili dojmom, že im nie je všetko jedno a že nemôžu dýchať. Viem, že ľudia to vnímajú rôzne. Keď trpíte klaustrofóbiou, tak je to pre vás určite nepríjemný pohľad. Ale dievčatá vo vreciach si to naopak pochvaľujú, pretože je to pre ne niečo ako relax. Zabudnete na všetko okolo vás, pomaly dýchate a ako by ste boli odložení v čase. Vyšívané koráliky na modeloch pripomínali žiariace ľudské bunky a strieborné koktejlové šaty sa leskli ako organické tekutiny. Kolekcia má názov Biopiráctvo a je to o častiach nášho tela, ktoré sú patentované. Vyvoláva otázky, ako vlastním sám seba. Tvoriť túto kolekciu bolo pre mňa niečo ako nájsť svoje vnútorné ja. Niektoré modely vyzerali akoby prevrátené na ruby. Čierne a biele kožušinové topy odhaľovali kusy látky, ktoré pripomínali mäso. Kolekcia perfektne spájala surreálne umenie s nositeľnosťou. Návrhárka by však na budúce nemusela strašiť divákov. Piatkové finále Miss Universe 2014 bolo nielen prehliadkou krásy, ale aj módy. Dievčatá predviedli luxusné modely spoločenských šiat. Ich autorkou je americká návrhárka Robin Fleming, ktorá prišla osobne do Bratislavy, aby dozrela na predvedenie modelov.
finálovému večeru súťaže Miss Universe Slovenskej republiky pravidelne patrí aj to, že dievčatá sa predvedú v exkluzívnych večerných šatách. A už 5. rok pochádzajú práve z dielne americkej návrhárky Robin Fleming. V predošlých rokoch sme pripravili rôzne kolekcie. Minulý rok sa nieslo v znamení červeného koberca v Hollywoode. Dievčatá zažiarili vo výrazných červených šatách. Tento rok sme sa rozhodli vytvoriť kolekciu, v ktorej dominuje modrá farba v rôznych odtieňoch. Spolupracovala som s jedným indickým dizajnérom a pripravili sme kolekciu, ktorú sme nazvali Našou snahou bolo vytvoriť niečo, čo má akúsi medzinárodnú príchuť. Minulý rok sme boli veľmi americkí. Prostredníctvom týchto šiat sme sa snažili ukázať to, čo je na slovenských dievčatách zaujímavé a myslím si, že sa nám podarilo zvýrazniť ich krásu. Robin Fleming nenechala nič na náhodu a dohliadala aj na výber konkrétnych šiat pre jednotlivé dievčatá. Na fotenie finalistiek v šatách si tento rok známa návrhárka prizvala celebritnú fotografku Georginu Vaughn, ktorá spolupracuje s medzinárodnou organizáciou Miss Universe. Dievčatá ma zaujali svojou krásou, práca s nimi bola skvelá a každá z nich je výbornou kandidátkou na zisk titulu. Ja som sa na ne samozrejme pozerala aj cez objektív fotoaparátu. Nie každý vie zapozovať tak, aby fotky vyzerali výnimočne. So slovenskými finalistkami súťaže však bola spolupráca veľmi jednoduchá. Zaujímavosťou tohto ročníka Miss Universe je aj jedna z výhier pre víťazku práve z dielne Robin Fleming. Aj tento rok navrhujem kolekciu večerných šiat pre populárnu americkú tanečnú súťaž a víťazka získa i sériu originálnych rób z oficiálnej kolekcie, v ktorej sa známe tváre showbiznisu postavia na parkete s profesionálnymi tanečníkmi. V rámci šetrenia sa začínajú objavovať animované módne prehliadky. O týždeň vám ukážeme, ako vyzerá taká módna show bez živých modeliek a či im hrozí, že prídu o prácu. Pozrieme sa aj na záverečnú party Miss Universe 2014, aj na udeľovanie knižných ocenení Pantarej. No a prinesieme aj dva zaujímavé tipy na vylepšenie postavy: citrón a cvičenie s vrecom piesku. Bude toho samozrejme ešte oveľa viac. Teším sa na vás o týždeň.